Prečo používať to-do listy? Najprv sa hodí povedať, čo ten to-do list vlastne je. Je to vami napísaný zoznam úloh, môže byť napísaný hoci kde, môže byť napísaný na papieri, môže byť napísaný v mobile, to je v zásade jedno. Je to zoznam úloh, ktoré potrebujete postupne spraviť. Prečo to používam? Vďaka tomu, že si ten zoznam úloh napíšem, mám potom jasnejšiu myseľ. Nemám v mysli nič také, že na túto úlohu nemôže zabudnúť. Pretože keď máte niečo takéto v mysli, nemôže zabudnúť na toto, skrátka potom nemyslíte. Tým pádom to-do listy používam často, je to moja reorganizácia, moje usporiadanie hlavy. Používam ich napríklad pred spánkom. Prečo? Vďaka tomu už viem o tom, že ráno si iba pozriem zoznam úloh a vyspím sa dobre, mám opäť čistú hlavu. Preto každému, kto ich nepoužíva a má už veľmi veľa úloh a zabúda, alebo chce mať iba väčší pokoj a príjemný spánok, fakt odporúčam to používať.